Musíme zachrániť svet a nájsť títo 3 kamene. Na. Vstávaj, to bolo Kde to som? Kde to som? Prečo som tak vysoko? Doma sem hore dal. Neviem. Ak si tam asi zlaťal, asi fúkal vejtor. No. Si kúkal ty správy? No, nejaké 3 kamene a nejaký veľký. Dobre. Kámo, musím ísť domov. Čau. Prečo? No, vieš, mama ma volala na obed. Áno. Od rána. Tak čau. Čau. Ja, no dobre. To je ten prvý... Čo je to za zvuky? Šimon? Šimon, už si tu? Čau. Čau. Som našiel ten ktorý kameň. A teda neviem, či to je on. Super. Čo si? Čo robíš? Daj mi ho. Kam zmizol? Ja neviem, fakt. Musíme nájsť ďalšie. Ne! Čakaj. Tu je ten kameň. Dobre, poďme. Tu je niečo. Čau! Už som tu. Našiel som nejaký... To čo máš? Nejaké 2 kamene som našiel. Teraz sú asi oni, že? Jaj, konečne aspoň. Tretí! Daj mi to. Čo máme s tým urobiť? Ja viem, ja sa to pozeral. Pozeral som tutoriály. To tutoriály na to nie sú, to správa hovorili. Aha. No, čo sa nič sa nedieje. 3, 4. Ono to letí! Počkaj, prečo sme sa tu zjavili? No. A zase sme na tom To istom sú nejaké mieste. kúsky. To je to isté miesto. Počkaj, niečo ma vedie. Kamo, niečo ma vedie. Šimon, pomoc! No, Filip. Čo máš? To je ten veľký! To je ten hlavný kameň, že? Asi to kvôli tomu, že ma viedlo hento. Počkaj. To máme do prehrávača kameňov? Musíme to zosypať. Fú, to niečo leta. Chodná. Musíme ho to dať celý. OK, musíme to tam... Teda toto asi nie je ten správny spot. Musíte nájsť také vec na kamene. Potom to tam dajte. Nie je tu to náhodou niečo na kamene? Asi sem hore. Neviem, zatiaľ sa nič nedeje. Čo sa myslíš, že sa bude teraz diať? Už to tam vyskúšam viacej zasunúť. To čo bol za zvuk? Tu je niečo. Neodomkla sa nám to hlavne, čo potrebujeme. Počkaj, my by sme to mohli dávať tuto asi. Dobre. Čo sa tu deje? 4. Ja som držal nejakú nahrávku, 3, potiahnem to. Ešte. Dobre. No a teraz čo mám robiť? Počkaj, ešte tam je, ne? Už tam není. Čo máme teraz robiť? Vôbec. Máme to nejako... niečo si spraviť, aby... A to odkiaľ vôbec vieš? Pozeral sa ti správy. Čo s tým spravím? To neviem. Čo? Ktorým kameňom? A nemáme náhodou rozbiť tento veľký? Počkaj, nie. Tento aj ten druhý. Počkaj, Filip. Počkaj, Šimon. Ja som tu našiel zase ten kameň. Počkaj. Filip, poď. Musíme to nejako rozbiť. Je tento veľký? Daj mi to. Ono sa to nedá rozbiť takto jednoducho. Musíte to rozbiť tak, aby sa tomu rozbila aj duša. Čo? Jakže to máme robiť? Tomu sa nedá rozbiť duša. Ešte není rozbitá, to sa nedá takto rozbiť. Počkaj, najprv rozbíme asi toto. Asi.
Teraz asi to bola jeho duša. Akože, počkaj, toto prečo toto kričí? Asi to už je zničené. Malo by byť. Malo byť. Naviedol som vám, aby ste zničili dobrý kameň, ktorý vás bránil proti Lamasie. Teraz sa privolá Lamasie, alebo ešte nevieme. Ale teraz musíte rozbiť viacej takých kameňov. Budete musieť nájsť 10 veľkých a 13 malých. Dovidenia. No dobre. Musíme nájsť nejaké tie kamene. Šimon, tebe sa čo deje? Ja nechcem, Šimon, ale najlepšie. Počkaj, iba jeden veľký kameň, alebo ani jeden veľký kameň. Ja nechcem, Šimon. A počkaj, koľko máme nájsť tých veľkých kameňov? Môžem ťa zabiť. Ani jeden nemáme Počkaj, my nemáme nájsť teraz žiadny veľký kameň. Iba tých 13 nejakých malých, alebo také niečo. Nie 13, ja neviem koľko tých kameňov, asi 13. To sme len náhodou číslo mi vypadlo. Ale ty dosi... Čo robíš za zvuky? Čo? Tak dosi... A čo tu robíš, Lamasia? Lebo šlapány. Ja vyskúšam zabiť. To, čo si mi spravila, Lamasia. 4. Koniec.